A teraz sa pozrime tam, kde dnes vo veľkom svišťali kosy. Slovensko-poľské pohraničie Tatranská Javorina. Kosecké umenie prezentovalo 60 súťažiacich. Stavovskú česť obhajovali najmä lesníci z oboch strán Tatier. Pripraviť sa! Pozor! Ale ideš, dobrý si, dobrý! Na dĺžke 25 metrov budú určite časy pod 2 minúty. Od prvej sekundy bol favoritom tento muž z Oravy. Najskôr prekvapil raketovým tempom. A v zápäti všetkým vyrazila dých jeho 120 cm kosa. To máš na to zbrojný preukaz? To nie je kosa, ale kombajn. Rakúska kosa, áno. Originál z fabriky. Poďme! Do hlavnej súťaže sa museli kosty kvalifikovať. Našli sa takí, ktorí nebojovali len s vysokou a premočenou trávou, ale častokrát aj sami so sebou. Bojuj! Táto dvojica sa držala statočne, aj keď stopky ukazovali už 11. minútu. Tak som dostal takú školu od rodičov a od otca, že nie rýchlo, ale poriadne. Životu nebezpečne to vyzeralo, keď do rúk chytila kosu táto žena. Mnohí utekali kade ľahšie. Yes! No jej radosť hovorí za všetko. Hurá! Absolutne pierš. A pekne, pravda? Aj keď v Tatrách hľadali najlepšieho kosca, víťazmi boli nakoniec všetci, veď dnes išlo hlavne o zábavu. Marek Nenčák, televízia Markíza.